can be a little rough. It makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch or fall. Čaute, tu je Molky a dnes sa vidíme pri ďalšej epizóde How to Win BMX Shop, v ktorej si ukážeme bar spin. Vonku sa nám už trošku ochladilo, čiže budeme točiť prevažne v halách, ale v tejto 5. epizóde si mám vysvetliť ako na bar spin, tak sa poďme pozrieť ako na ňo. Sú také 3 základné veci, ktoré treba splniť pri bar spine. Po prvé sú nohy, ktorými si buď chytáte sedlo, alebo ich proste pekne zatlačíte o kľuky, aby sa vám ten bike nehýbal pri bar spine. Ďalšou vecou sú ruky, treba sa naučiť točiť, ktorou rukou budete ten bar spin otáčať. Čiže kto má ľavú nohu vpredu, točí ľavou rukou, kto má pravú nohu vpredu, točí pravou rukou, preto sa vám to bude ľahšie točiť pri 3/6 a ďalších trikoch. Tou treťou vecou je, telo musí byť vždycky rovno, pevné a hlava nad riaditkami. Toto je základný bod. Ako náhle máte hlavu za alebo pred riaditkami veľmi, bude sa vám to preklapať. Čiže toto sú také 3 základné kroky. Čo sa týka toho bar spinu, veľmi dobre sa učí buď na rádiuse, z rádiusu na plošinku, alebo pekne z banku. Najčastejšie aj z bunny hopu, veľa ľudí sa to učí. Je množstvo spôsobov, môžete si ľahnúť na chrbát a skúšať to dole hlavou, alebo si to vyskúšate iba takto, že sa opriete zadným kolesom o obrubník a vyskúšate si, ako sa vám ten bar spin točí a potom už budete vedieť ďalej, ako postupovať s týmto trikom. Pri bunny hope je veľmi podstatné robiť vysoký bunny hop, aby ten čas na trik tam bol dostatočný. Bunny hop bar spin sa vždycky robí, potiahnete bunny hop najvyššie ako viete a v tom najvyššom bode začínate točiť bar spin, ktorou rukou je už na vás. Chytáte bar spin, dopadáte pevne na zem. Vždycky sa snažiť mať hlavu nad riaditkami, presne ako je priečka, ktorý sa to točí najľahšie. Ten bar spin sa buď môže točiť takto, že ho vedete celý čas rukou, bus driver, alebo klasický bar spin, kde sa to háče. To je väčšinou streetových jazdcov, ktorí si to takto vychutnajú v štýle. Čiže už je na vás, ako vy sa tento trik budete učiť. Mne osobne je ľahšie tento trik dávať bus driverom, že si tie riaditka vodím a potom si ich môžem nakečovať akokoľvek a hádzať ďalšie triky do toho, je to pre mňa viacej stabilnejšie. Veľa ľudí robí bar spin tak, že si chytá sedlo. Kto má sedlo veľmi nízko, tak si tam nemá čo chytiť, takže kto má sedlo vysoko, chytá si pekne sedlo medzi kolenami alebo lítkami. Toto dosť pomáha, pretože ten bike sa potom nekýve. Ďalšou veľmi dobrou pomôckou, ja to takto robím, že si dám nohu na kľuku, ešte pred tým bar spinom, je to pre mňa pevnejšie, veľa ľudí som videl, ako to takto robí. No a ďalšou veľmi dobrou pomôckou je, prednú nohu tlačíte pätou dole a zadnú nohou špičkou dole. Tým pádom sa vám bike absolútne stabilizuje, veľa jazdcov to takto využíva, čiže zase je tu veľa spôsobov, ktoré si vy môžete vyskúšať, ktoré vám budú najviac vyhovovať, tak to budete robiť. Čo sa týka chýb, prvá je, že neviete čo so sebou. Toto je najhoršia chyba. Ďalšia vec je púšťanie riaditok. Keď vám padajú riaditka, alebo ten bar spin máte veľmi ďaleko, znamená to, že máte riaditka hodne natiahnuté, ruka je vystretá a vy ste za osou riaditok. Vždycky oči musia smerovať nad riaditka. Vtedy sa ten bar spin točí najľahšie. Ako náhle ste za osou riaditok, ten bike vám bude ulietať. A ďalšou vecou je púšťanie nôh. Veľa ľudí sa rozhodne roztočím ten bar spin, ale pustím nohy. Takto sa to absolútne nerobí. Tie nohy musíte mať úplne vychytané, aby ten bicykel stál a jednoducho točíte iba riaditka. Ten trik je absolútne jednoduchý, ako náhle máte bike vychytaný v presnej polohe. Čiže zamerať sa hlavne na to, vyletím najviac do vzduchu, zamerám sa na tú rovnú polohu, vtedy otáčam bar spin. To by bolo na dnes všetko. Vidíme sa pri ďalšej epizóde How to Win BMX Shop a prajem veľa trpezlivosti pri bar spine.